keďže som vám ešte na začiatku povedal, že si pozrieme aj HBB TV a televízny archív vo vašich televíznych obrazovkách, tak si ho aj pozrieme. A aby to nevyzeralo, že všetky veci ukazujem v našej prevádzke, kde všetko funguje, rozhodol som sa, že vám to ukážem u mňa v teple môjho domova. Najprv si to prepnem na markízu. A keď si to prepnem na markízu, počkám si na červené tlačítko. A tu je. Následne stlačím červené tlačítko. Aha, a vypol som si telku. To bolo iné červené tlačítko. Stlačím červené tlačítko. A teraz som sa dostal do hlavného menu HBB TV. Ako môžeme sami vidieť, máme k dispozícii online archív, videotéku, televízne programy a rádiá. Ak si chceme pozrieť niečo, čo sme nestihli, stačí si kliknúť na TV archív, nájsť si hľadaný program a ťuknúť na celú obrazovku. Netreba zabúdať na to, že k dispozícii máte až 7-dňový archív. To znamená, že môžete ísť niekam na dovolenku na týždeň a pritom nemusíte zmeškať ani jeden svoj seriál či film. Volám sa Kubo a dovidenia.